Eto, ďalší diel série Španielsky s Yetim. Som v kapitole Rozvrh. Que día es la película? V ktorý deň je film alebo kino? Película. Es el domingo. Je v nedelu. Disfruta la semana. Uži si týždeň. Disfruta la semana. El baile es hoy. Tanec je dnes. Es el fin de semana. Je es koniec el týždňa. Fin de semana. Alebo je víkend. Mi película favorita es Duo y la computadora. Môj obľúbený film je Duo a počítač. El baile es mañana. Tanec je zajtra. Disfruta el partido de fútbol, Claudia. Hasta mañana. Uži si futbalový zápas, Claudia. Uvidíme sa zajtra. Juan, disfruta el partido. Jan, uži si zápas. La semana favorita, el día favorito. Obľúbený týždeň, obľúbený deň. María está muy feliz. El fin de semana tiene un concierto divertido en el museo. Hola, sa tam o konci týždňa, takže to malo byť sobota a nedeľa. El concierto es el sábado o el domingo. To je koniec týždňa, nie? Disfruta el fin de semana. Uži si víkend. Este es mi baile favorito y es mi fiesta favorita. Je to môj obľúbený tanec a je to môj obľúbený sviatok. ¿Cuándo es la película? Kedy je film? Víkend v Mexiku. Un fin. Fin de semana. Čiže koniec týždňa v Mexiku. En México. Es mi bolígrafo favorito. Je to moje obľúbené pero. Posledné, alebo predposledné. Moja obľúbená hra je zajtra. Mi partido favorito es mañana. Mohlo by to byť takto. Ešte jedna. Sa mi zdá, že v minulej lekcii som to skončilo jednu otázku skôr, ako bolo treba. Veselý víkend. Zábavný víkend. Takže koniec týždňa. Un fin de semana. A favorito. To je obľúbený, zábavný je... A som to aj úplne blbo preložil. To je zábavný víkend. No, zábavný týždeň. Tak, zábavný týždeň. Týždeň je una semana. A zábavný divertida. Až na ten koniec spokojnosť.